Kiedy za wieczór IT hister zaspać, dusisz ciosa wersja może stać. Zrazu ożył, wszelki na chwilę, a społecznie zakcuj zgrać. Ożywa papuczka, rozprawa kuchińskie príbehy. Na stole tancuje liżyczka, jest noc je czystuczka, noc je mladuczka. Príbehy nam povedia kuchińskie zlatíčka. Záchrana zo vzduchu. Lietajte, lietajte, vyrobte ďalšie bublinky v taniere. Poď aj ty, malá lyžička, voda je super. Dobrý nápad, do vody kedykoľvek, skáčem. Ešte, ešte. Nestačí? Pomoc, pomoc, neviem sa dostať von. Videla si to, porok je uväznený v bubline. A prúd vzduchu ho unáša preč. Vidíte, odnieslo ho to. Ako ho dostaneme do kuchyne? To teda naozaj neviem. Nebojte sa, zavolajme malú cerusku, ona nám poradí, čo robiť, ako vždy. Chápeš, odletel v bubline. To nič, upokoj sa. Spoločne prehľadáme celý dom a korok isto nájdeme. Idem s vami. Vidím ho, tam je. Vyletieť kozubom! Malá utierka, pomôž mu, musíš ho tam zachytiť. Pomoc, pomoc! Ten prúd vzduchu je nevyspytateľný, nesie ho opačným smerom. Pomôžte mi, bojím sa dýšom! Čo je? Čoho sa bojíte? Lieta tu Marťan. Bol maličký ako štuplík a lietajúci tanier mal v tvare presnej bubliny. To nebol Marťan, ale korok v bublinke. Kam letel? Tadia, tam tým smerom. To je Kevinová izba. Poďme. To je len tieň, ktorý vrhá Kevinov plastový pavúk. Pavúk o polnoci znamená, že ráno ťa čaká pohroma. Aha, tam je. Korok vyletí oknom. Malá utierka, rýchlo ho skús zavrieť. Rýchlo! V poslednej chvíli. Bravo, je na poličke a bez bubliny. Pomôžte mi odtiaľ to zliesť. Neboj sa, Korok, zaskoč. Nie, nemôžem, je to vysoko. Bojím sa výšok. Nedokáže to. Keby pristal na Kevinovi, môže ho zobudiť. Treba ho dostať dole. Určite, iba vymyslieť ako. Už to mám. Jaj, čo sa to chystáte urobiť? Bravo, ceruska. Si hrdinka. Tak poď, Korok. Ja sa bojím, malá ceruska. Nemôžeš tam zostať do rána. Neboj sa, skoč. Super. Hurá! Je mi zlej od žalúdka. Hej, Vankúš, môžeš nás chytiť? Čo? Áno, môžem. Nebude to najľahšie stlmiť pád z takej výšky, ale poďte, skáčte. Raz, dva, tri, hop. Prepáč, Vankúš. To nič, veľa cvičím, som trénovaný, nebolelo to. Ďakujem, bez vašej pomoci by som tu už nebol. Tu ste, a ja vás všade hľadám, už je čas. Poďme, Kevinka. Fú, to vzrušenie ma až unavilo. Pamätaj si, že keď budeš na budúce umývať riad, dáš menej saponátu. Neboj sa, ujo miska, keď sa bude zas umývať riad, tak to nechám na teba. Nie, mohol som byť radšej ticho. Tak, ahoj.
Slovenské znenie pre ťuky vyrobila spoločnosť Finikin SRO 2015.